Premierul slovac Robert Fico avertizează de la Bratislava că ordinea mondială s-a prăbușit complet și denunță abandonarea normelor de drept internațional în favoarea forței militare directe. În contextul preluării de către Slovacia a președinției grupului de la Visegrad, șeful executivului pledează pentru o politică externă pragmatică și suverană. Vă invităm să vă abonați la canalul nostru, să dați like și să distribuiți acest material pentru a susține analizele noastre. Vă mulțumește echipa Jurnal Info. Absolútne sa rozpadol svetový poriadok. Neplatia žiadne pravidlá medzinárodného práva. Je obrovská miera pokrytectva. A ak niečo dominuje v medzinárodnej politike, tak je to sila. A často sila vojenského charakteru. A v takýchto časoch sa malým krajinám, ako je Slovensko, veľmi ťažko darí. A preto, ak je všetko inak, tak sa tiež musíme prispôsobiť a tešiť sa možno z podobnej správy, ako je pár kvapiek dažďu, alebo to ochladenie, ktoré teraz cítime v týchto hodinách. Vláda Slovenskej republiky sa v týchto náročných geopolitických časoch rozhodla ísť cestou racionálnej zahraničnej politiky. Politiky, ktorá je orientovaná suverénne na všetky 4 svetové strany. Pri plnom rešpektovaní našeho členstva v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii. Vážené dámy a páni, som veľmi rád, že Slovenská republika dnes preberá predsedníctvo vo Vyšehradskej štvorke. Je to mimoriadne významná medzinárodná spoločnosť, významná forma regionálnej spolupráce, o ktorú sa musíme oprieť. Ale veľmi si želám, aby sme ako predsedajúca krajina prinášali do tohto regionálneho združenia suverénne prvky. Tie prvky, ktoré sú tak typické pre vládu Slovenskej republiky. Ak som povedal, že chceme reagovať na súčasný náročný geopolitický svet suverénnou a racionálnou politikou, ani si neviete predstaviť, ako ma teší, že sme spustili do prevádzky 4. blok atomovej elektrárne v Mochovciach. Ani si neviete predstaviť, ako ma teší, že sme urobili všetko preto, aby Slovensko opäť vyrábalo strategickú surovinu, ako je primárny hliník. A mohol by som dať celý rad ďalších rozhodnutí, ktoré potvrdzujú, že realizmus, politika na všetky 4 svetové strany pri plnom rešpektovaní členstva Slovenska v Európskej únii a v NATO je to, čo môže dnes Slovensku garantovať dôstojné postavenie v medzinárodnom spoločenstve.